Klip číslo 1 na YouTube. Čo? Ten Paťo, aký týpek, že to si bol ty? No, idem im to povedať. Ty vole, na dobre veľakrát to tu podpálili. Mali by sme to tam ísť udúpať. Okúpať sa. Jak Jackass. Všetko OK. Ľudia to sledujú. Máš to 8 dňa? Toto sa nevidí len tak každý deň. Zakrič mu nech na nás trochu aj naleje. Ešte hen mu to horí, ale... Čo to nevidí? Vláda to zapadol, tuším. Vážne, ale neznám. To je sila, hej. A jaké fajnové, ale dymiče. Môžeme ísť hrať skovky. Čo myslíš, už ich chytili? Trošku šubujú, asi to točí. Dobre. A prečo mám držať tú hubu? Fú, už to ide na nás ten dym. Oho, tam sa to jak rozhorelo. Do prdele, hej. Moja kamera nič nevidí. Toto sú naši slovenskí hasiči, ktorí sa starajú o našu vlast. Ďakujeme vám, chlapci. Kámo, teka vajce. Ide podpaliť nové ohne. Ja za ním. Myslíš, že chodí behať? Aha, aj toto horí už pri nás. Všetko suché. Čo, nemajú čo od radosti robiť? Ľudia. Ne, ešte zapnú to delo. No ako ty asi behá, lebo on hráva futbal za Kotltovčanom. Áno? Však som ho nevidel hrať v nedeľu. Vždy chodí na zápasy. To sa aj hen to horí, to na každý úseku horí. Kde hen tam? No aj tam. Aha, on to asi ručí. Jak ručné. Hen tu našiel. Ja ho nevidím. Ja aj hen je. Čo je? Už sa predíra. Paťo, hýbaj preč odtiaľ. No jezie. Škoda, čo on šíbe. To je môj kamarát. Kde je? Ešte na tom pracuje. Gazda 3000 ide. Ty ich neuražaj, hej, to sú moji kamoši. Ručné hasenie, keď dojde voda. Maj masku. Sírsky sport Kotltovce má dostatok vody. Hlavne, že sme na váhu. Prečo nečapujú z váhu, ktorý je 50 metrov za ním? To je tá otázka. Pán
hasič, no. To ja vím, že... Bez vody. To ja vím, kto za týmto všetkom stojí. Hasič bez vody. Kto je to? On! Zaujímavé, že henty kričky tam nezhoreli. Kebyže dojdem o 10 minút skôr ze školy. Tak lebo to moc nie. Však pačo to hned hlasili, ak to zapalovali. Preto to tak stihlo málo, lebo oni hned išli. On má VIP pohľad z druhej strany. On má vypočúvanie ufislov. Asi tak. Čo by mi urobil ten hasič, kebyže za ním dojdem urobiť rozhovor? Skúšať. Jasné, môžem? Jasné, dojdem. Povahujem. Behači behajú. To sa tu nevidí každý den. A ten hasič je zaujímavejší. Chudáka ho tu nehali. Nehali ho tu. Opúšťajú Kopotovca. Musí ísť pešky.